Prajem vám krásny deň. Dnes je znova utorok a v komentároch som si našla prosbu a žiadosť o návod, ako sa vyrába takýto aniel. Takže poďme sa spolu na to pozrieť. Namalujte si, namorte si farbou, akú uznáte za vhodné, anielikov z preglejky a nechajte zaschnúť. Toto video som zrýchlila, lebo trvalo asi 2 minúty, takto som to skratila na 30 sekúnd. Dobre vysušiť a zoberte si už len hrubý šmírgel, ako vidíte tam číslo 60. Čím väčšie hrubšie zrno, tým ľahšie to viete ošmirglovať a tým ľahšie a rýchlejšie tá patina vznikne. No, tie okraje ošmirglujte trošička viac. A stred šmierglujte tak, aby to bolo tak rovnomerné. Toto bolo šmierglovanie hrubým šmierglom. A teraz si zoberte jemnejší šmírgel. Ja ho mám takto na doštičke a s ním šmierglujem okraje košičkov, alebo teda dienok pre vás. A môžete to ešte došmirglovať. Aj ten prvý šmirgel si dajte kľudne na nejakú doštičku, aby ste to mali, aby sa vám s tým lepšie manipulovalo a urobíte pár ťahov a vidíte, keď je to dobre zaschnuté, tak to ide veľmi ľahko ošmirglovať. Takže ten naľavo je hrubšieho zrna a ten napravo je jemnejší. Teraz stačí už len ozdobiť anielika. Ja som zvolila takúto mašličku. Zaviažte si mašličku, môžete ju prilepiť tavnou pištolou na anielika. Ešte si môžete anielika natrieť na bielo, ak vidíte v ľavom hornom rohu. Tam sú tie anielikovia biely. Klasickou bielou akrylovou farbou, balakrylom alebo tým takým akrylom klasickým, ktorý kúpite v art obchodoch. Takže mašličku som nedala na anielika, teraz si odstrihnem dlhšiu mašľu, mám už nahriatú távnu pištoľ. Urobím si takýto bod a už len do neho ponorím tú stuhu, priložím, pritlačím a podržím, aby to bolo pevné. Ak bolo toto video pre vás hodnotné, dajte mi za neho like, video zdieľajte alebo napíšte komentár. Ak ešte nie ste prihlásení k odberu, prihláste sa teraz a ja vám každý útorok pošlem nové návodové video do pletenia a do tvorenia.